Zeptat vlastně trenéra hostů. Letos vlastně Bratislava je celkem hodně silná, asi myslí na titul nebo na stříbro, jak to vypadá? My budujeme družstvo. Máme vysoké ciele samozrejme, ale na titul bol by som rád. Ale momentálne so situáciou, aká je, ja keď zoberiem naše spojky, Školková nie je plnohodnotná ešte stále. Má problémy s rukou. Ste videli, ona pri tých preskokoch dávala góly, ale z diaľky nič. A to ja nepotrebujem. Ja potrebujem ostrú spojku. Respektíve družstvo potrebuje ostrú spojku. Peťa Beňušková je takisto po operácii, skoro 6 mesiacov bola mimo, teraz sa dáva dokopy. Ide to hore, ale ešte to není 100%. Ja len musím zaklopať, že to drží, pretože Porúbská bola zranená, nehrala 3 mesiace, teraz začala hrať pred necelým mesiacom. Takže to sú veci, ktoré sú veľmi vážne v prospech družstva, pretože my máme mladý káder. Tie na lavičkové hráčky, tá posledná, čo išla v závere, tá Sia Bachrata, veľmi talentovaná hádzanárka, ale do takého zápasu ešte, a v tej situácii som sa bál ju postaviť, pretože ona ešte len pričucháva vrcholovej hádzanej, dá sa povedať. A ostatné hráčky takisto, ale ide to hore, máme ciele, samozrejme, že do play-off chceme ísť tak či tak a skúsiť, čo sa bude dať. My chceme teraz v tom Challenge Cupe hráme s tým Dijonom. Máme prvý zápas tam, druhý doma. Včera som sa akurát do druhej v noci som sa díval na 2 zápasy. Mám natočené Dijon a sledoval som, porovnával som, pretože už som dievčatá aj motivoval v podstate na Dijon týmto zápasom. Chceme postúpiť Challenge Cup čo najvyššie. Je šanca, je tam šanca. Samozrejme nemôžem hovoriť, lebo až rozhodne zápas, jak bude. Ale je tam veľká šanca postúpiť ďalej. Čo by bol pre nás velikánsky úspech, pretože prídu sponzori, prídu ľudia. Teraz na zápase, ktorý sme hrali doma s Kikindou, 1500, tu napísali v novinách 500 ľudí, 1500 divákov prišlo na pasienky, čo za mojej éry, keď ja som ešte hrával, je to už roky dávno minulé, ale vtedy bola hádzaná na úrovni a ľudia chodili. A už začíname priťahovať divákov. A toto chceme my. Ísť hore výkonom, pritiahnuť ľudí, urobiť výsledky, chytiť sponzorov, aby to išlo hore, pretože Bratislava si zaslúži, aby bola niekde tam hore, pretože kedy si, neviem, či si vy pamätáte, boli 4 družstva špičkové v Bratislave. Špičkové. Inter, Štart, Vinohrady, MDŽ. A zrazu to všetko padlo. Vďaka tomuto chlapovi, čo tam stojí. Ten zdvihol EŠKP, alebo ženskú hádzanú z dna, z bahna. A dopracovali sme sa tam, kde sme, ešte nemôžeme vyskakovať, ale hovorím takto, zabuchám, ideme step by step, jak sa hovorí. A skúsime urobiť všetko preto, aby sme zabodovali čo najvyššie. Ale o majstrovi nie, my máme cieľ, ale budúcu sezónu ďalšiu, ale zatiaľ, keby sme boli majstri, bereme to. Ale nevzdáme sa. Nevzdáme sa v play-off v žiadnom prípade. Takže len toľko. Díky. Já bych se možná taky zeptal trenéra vlastně hostu. Vy jste měli možnost poznat házenou Srbska, vlastně v Evropský pohár jste měli i další účastníky. Jak byste hodnotil srovnání Interligy vlastně s těmito předními vlastně evropskými týmy? Přece jenom se říkalo dřív, že Interliga pokulhává, ale podle výsledku letošního ročníku to vypadá, že Interliga už se... Jednoznačne som, a keď vám niekto také povie, tak ho zmetnite zo stola, pretože srbská hádzana patrí do špice. Kikinda je prvá, suverenne vedie srbskú ligu a hrajú dobre, majú veľmi dobrý káder. Čiže toto není pravda. Hýlka má svoje opodstatnenie a družstva, by som povedal, nemôžem Nitru alebo Zlín momentálne, kde sa boria, ale tých 7-8 družstiev kľudne sa vyrovná európskej, nehovorím špičke, ale ten stred bez nejakých oných. Len to treba trošku podchytiť a toto. Lebo my toto potrebujeme, aby tá házana bola hore. Toto potrebujeme, pretože musíme vytvoriť podmienky hráčkam, musíme vytvoriť podmienky pre tréningový proces, všetko a potom to všetko pôjde hore. A na to potrebujete peniaze, lebo bez toho sa nedá hrať. A v tom my pokulhávame oproti týmto družstvám. My sme sa pýtali teraz Kikinde, prezident vám môže povedať, aké tam majú podmienky hráčky, čo majú.
Každá hráčka je profesionálka, má plat taký, že je nadpriemer tej úrovne, ale hovorí, majú tiež, lebo špičkové hráčky utekajú im von, ale stále sú dobré, stále sa tam robí na profesionálnej úrovni. My ešte stále hráme sa na profesionálov. Hráme, lebo my nemôžeme, profesionalizmus, vieme, čo to je. A my nemôžeme hovoriť, že sme profesionáli ešte. My sa ešte len hráme. A tam sa musíme, keď sa chceme tam dopracovať, tak musia sa vytvoriť maximálne podmienky na to, aby sme si mohli hovoriť, že, alebo aby sme sa mohli vyrovnať, lebo máme na to hádzanárky. Sú na to, ja robím prvý rok ženskú hádzanú, neberte to, pretože ja som doteraz len mužov robil. Predtým som takto, čo bolo len také, bolo len taký záskok. Ale je tu, či v Česku, či na Slovensku sú družstva, ale pada to, zoberte si Banská Bystrica teraz. Nemajú sponzor, odišiel ten hlavný, peniaze kto vie, kde sú a už ide dole tá hádzana. A jaká škoda, lebo Bystrica bola dlhé roky dobrá. A majú mládežnickú hádzanú slušnú, všetko majú len toto. Money. Arabi hovoria, že mafi flus, mafiš. Nemáš peniaze, si nula. Takže takto je. Pro mě dobré.